Bardio, ja... Prvé, čo mi napadne. Rodisko. Miesto, kde som prežil svoju mladosť. Prvé lásky. Šport. Asi tak. Tak ako... Ja tu chodím len raz za čas, čiže neviem to posúdiť úplne. Viem to buď z rozprávania od svojich kamarátov, alebo jak to vnímam za tie roky, keď tu raz za čas prídem. Mm-hmm. Tak je, že zmenilo sa tu kopec vecí z pohľadu môjho, keď tu prídem raz za čas, že je tu vystavané, že je tu nové alebo zrekonštruované námestie, okolie, fontány. Čiže toto sa mi veľmi páči. Takže toto vnímam pozitívne. Mm-hmm. Čo vnímam ako pozitívne, alebo respektíve ono není, že čierne a biele. Čiže keď niekto povie, že to je dobré alebo to je zlé, ja to hovorím, že to je život. A ja som vlastne končil školu v roku 1998, ešte v minulom tisícročí. A hovorí sa tak, že tá doba bola ťažká, lebo vtedy bola nezamestnanosť niečo cez 30%. To bola jedna z najväčších na Slovensku. A kopec ľudí to vyhnalo preč z Bardejova, zo svojho rodiska. Vtedy som to bral ako brutálne negatívum. Ale teraz z pohľadu rokov to vnímam ako brutálnu skúsenosť. Ono sa hovorí, že osobnosti tvoria dobu a doba tvorí osobnosti. A ja si myslím, že aj vďaka tejto skúsenosti v ťažkej dobe kopec ľudí získalo skúsenosti, ktoré by ináč nemalo šancu získať. Uh-huh. My napríklad pôsobíme v oblasti novodobého remesla, kde patrí napríklad 3D tlač, 3D skenovanie, laserové gravírovanie a podobne, tak tam tá možnosť, ja neviem, školiť, získať nejaké granty je pomerne jednoduchá. Uh-huh. Tu, zatiaľ čo ja počúvam, ale zase to není moja skúsenosť, že je to oveľa náročnejšie. Tam napríklad skoro v každej organizácii alebo škole je nejaká technológia. Tam je to skôr problém iný, že technológie majú peniaze na to, ale kapacitne nestíhajú to zaučať. Ale už aj to sa zmenilo za tie roky. Ono to vždy tak vo svete je, že niekde to začne a niekde to dojde neskôr. Takže aj tuto tak vidím a v tom novodobom remesle vidím veľký potenciál, lebo ja som si myslel, že som nekreatívny, netvorivý. Ale uvedomil som si, že každý človek sa rodí ako tvorivá bytosť. To vidno na deťoch, že oni tvoria, vymýšľajú rôzne veci. No ale u mňa to bolo tak, že postupom času, neviem, tu bolo možno, že výchovou, školou, aj školstvom, systémom, to bolo nejak upozadené. A človek proste pracoval a chodil domov. A u mňa nastal taký zlom, že som si uvedomil, že chcem niečo iné a chcel by som tie skúsenosti, ktoré som nejak nabral, predať ďalej. A tým, že som z Bardejova, tak cítim potrebu to, čo som niekde sa inde naučil, zase vrátiť späť. No a potenciál vidím v tom, lebo ja mám troch synov, najstarší má 10 rokov, najmladší 2,5, a ten 10-ročný už k tomu tvoreniu má naozaj blízko. A teraz, keď nebudem hovoriť len o mojich synoch, ale celkovo o mladieži, alebo aj proste skúsenejších ľuďoch, ktorí sú starší, tak vedia tú svoj nápad, tú tvorivosť zhmotniť. A to vidím ako geniálne. Napríklad u detí, keď sa naučí programovať alebo modelovať alebo s tým novodobým remeslom zaobchádzať, môže byť z neho konštruktor, môže byť z neho grafik, môže byť z neho dizajner, umelec. Čiže tam je veľké rozpätie. A keď si teraz vezmeme, že doba je naozaj rýchla, že vďaka technológiám sa to neskutočne mení, tak niektoré pozície z môjho pohľadu zaniknú, budú nahradené, tak ako to bolo v minulosti, a niektoré prevezme automatizácia a robotizácia, čo je tiež už vidíme teraz.
Ale čo si myslím, že má veľkú šancu na úspech, je vlastne, alebo čo nedokáže nahradiť ani robot, ani automat, je vlastne ľudská kreativita, ľudská tvorivosť. Veľa ľudí, napríklad v minulosti som vnímal, že odchádza do väčších miest, lebo vidia tam veľký potenciál. Ale za mňa v každom kraji, v každom regióne sú šikovní ľudia. Čo je za mňa dôležité, je dať tých ľudí dokopy. Lebo ja to vidím aj u nás v našom regióne a krásne to vidno práve na tých menších oblastiach, menších mestách alebo dedinách, lebo tam tú zmenu vidíš oveľa rýchlejšie aj v nejakom veľkom meste. A k tej zmene naozaj netreba veľa. My takto sme si spravili svoju vlastnú viziu cez to novodobé remeslo a vlastne za tým ideme. Máme nejaký plán, nejakú viziu a pravidelne to do toho vrážame tú našu energiu. Čiže, aby som odpovedal na tvoju otázku, vidím potenciál. Keby si sa ma spýtal na akékoľvek mesto, tak poviem to isté, že všade sú šikovní ľudia. Ale čo vidím výhodu Bardejova, je to, tá história toho. Je tu potenciál na cestovný ruch, že prilákať ľudí zo zahraničia, lebo naozaj tu je, ja to vidím z pohľadu svojho, ja to som len v Česku, čo sa týka historických budov, kostolíkov, minerálne vody, príroda, tu je na jednom malom kúsku toľko rozmanitosti, kde si možno, že ani neuvedomujeme my, ľudia, ktorí tu žijú, oproti ľuďom v zahraničí, že čo tu, aký poklad máme. Takže len toto nejakým spôsobom vnímať a využiť a je, podľa mňa toto len nejakým spôsobom si uvedomiť.